Ale ne, čaute, tu je Kakao a vítajte pri druhom vlogu. Takže, teraz som skúsil, neviem či to bude lepšie, ale skúsil som natáčať notebookovou kamerou a stávaným mikrofónom. Nekupoval som zatedy nejaký. No, tak nekupoval som nejaký takže odberatelia stále nič. To ma neteší. Ak chcete, pridajte si ma na Skype alebo na Facebooku, kontakt bude v popise, iba keby ste chceli. Niekto píše. Počkajte. Nič. Takže deal with it. Ne, vyzerá s tým ako nič. Úplne nič. Takže napíšte mi do komentov, čo by som mala robiť, pretože z hlavy ma nič takého nenapadá a keď niečo aj vymyslím, tak mi to hneď vyletie z hlavy. Úžasné. Potom, že napíšte mi, čo by som mala robiť a možno budú denné vlogy, kde sa budem prechádzať po dome alebo zo školy, to je už jedno. Takže ďakujem, že ste si pozreli tento vlog a čaute.